OK. Takže očividne som naspäť na YouTube scéne. Ale ne tak úplne, pretože pre tých, čo to vlastne nevedia, blížia sa príjmačky na gymnázium. Všetci, čo chodia do 5. ročníka, sú inteligentní ako drebárs. Ja a chcú sa tam dostať, tak im tá inteligencia proste nestačí. Musíte poznať tajné triky. Fakt tam nachytajú na všetkom, kamo. Moje prvé príjmačky, čo som skúsil, ne akože oficiálne, ale proste ten oficiálny test mi tam dali. Som mal 49 bodov, to by som sa tam nedostal ani omylom. To od 50 sa tam vôbec môžete dostať. Potrebných je minimálne 80 alebo 75. Teraz moje najlepšie skore bolo 70. Zatiaľ ešte budem mať jedno to doučovanie, kde si to precvičím a potom budem mať oficiálne príjmačky na Košické gymnázium v Bratislave. Celkom irónia, že Košické a je v Bratislave, ale... Takže preto videa úplne toľko nebudú vychádzať. Ale mám pre vás 3 zaujímavé tipy na content. Budem točiť buď content o najhorších youtuberoch sveta, takže nebudem menovať teraz presne. Ale môžem vymenovať kopy aj mojich spolužiakov, ktorí sú veľmi zlí, ale tí samozrejme nesajú týmto youtuberom ani po päty. Propagujú také hnusnosti a tak. Tiež som našiel mikrobit, takže vám budem ukazovať a naprogramujeme si nejaký ten mikrobit. A môjim najnovším contentom budú módy. Budem sa vlastne snažiť o to vám ukázať v YouTube shortoch najlepšie módy. Ako teraz vidíte na pozadí, že už tam beží Create. Takže ešte by som sa chcel vo finále všetkým poďakovať, čo tu zostali na mojom kanále. Suby mi nepribudli. Teraz niekedy sa vám ukáže za chvíľu na obrazovke, koľko subs mám. Takže ďakujem, že ste tu zostali. A čau.